Moje meno je Milan bez mapy. Dnes som prišiel do Budapešti za Jakubom, s ktorým sa budeme učiť, ako fotiť fotografiu pri cestovaní o trošku profesionálnejšie. Teraz sme to fotili zo spodu, hej? Nejakým spôsobom sme využili tú scénu trošku inak, ako bežne ľudia fotia. Keď si turista, nejak to veľmi neriešiš, cvakneš si, čo potrebuješ a ideš ďalej. Ty ako fotograf, keď sa chceš trošku v tom viac vzdelať, alebo robiť to trošku inak, skús to teraz cvaknúť. Úplne super. Teraz sme si tam dali teleobjektív, konkrétne ty máš 100-400, ja mám 70-200, tým pádom ty vieš dovidieť úplne, že až návrh tej vežičky, čo máš úplne super. Počkaj, ja si to zoomnem. Kľudne si môžeme že čupnúť a tým, že vlastne to zazumuješ napríklad na ľudí, to pozadie nám ako keby sa zväčší a tí ľudia viac tak vystúpia ako keby z tej fotky. Paparazzi. Z historického centra, kde sme fotili detaily, sa teraz tu s Jakubom ideme presunúť za električkami a dáme tej fotografii takú trošku dynamiku. Poďte s nami.